Čaute ľudia, vyjdete pri prvom videu z EA FC24 oficiálne. Máme tu samozrejme webapku, už je spustená, už to ide a spolu s tým nám vyšiel prvý Team of the Week. Takže pôjdeme sa pozrieť na to, čo tu máme k dispozícii v rámci objektív z SBC, -čiek, čo vlastne je tu aktuálne za content a spolu s tým pozrieme samozrejme celý toto, v, aké tí hráči a hráčky dostali upgradey a podobne. Čiže Pravím, nevidel som tu ešte v podstate nič. Sezónu sme pozerali, to už som pozeral podľa líkov na Twitteri, už sme to kúkali v dnešnom videjku, čo bolo po obede na tomto kanáli, takže tu nebudeme riešiť už nič, to už sme v podstate videli. OK, zmenili celkom dizajn, celkom sa mi to páči, čiže počkej, sezónni, milníky a základy. OK, takže základy sú tie úplne prvé vecičky. Wow, to vyzerá úplne inak. Ale dobre, urobili to prehľadnejšie. Vtedy si si nemohol pozrieť úplne všetky objektív na webabke, takže tá webabka vyzerá trošku lepšie. Jo, jo, takže toto sú iba základy, to nás asi moc nezaujíma, nemyslím si, že to bude niečo, niečo úplne zaujímavé, to sú iba také tie úplne starter objectives, ktoré splníš raz a potom ti zmiznú. Uh, Každopádne máme tu sezónne a potom tu máme milníky, Čiže v sezónnych... Počkaj. Sezónne sú... jo, denní úkoly, jasné, takže tu máš iba XP, každý deň, OK, sada dokončovatele. Ono to tu je iba na 2 dní? Počkaj, tak to bude mať ako reálne, to bude mať reálne, že deň na to, keď potom zapnem akože FIFU, teda IEFC. Wow. Um, neobchodovateľné odmieny. Bajček za tých hráčov, bajček z za tých hráčov 81 plus, 7,5 kapek a potom 15 kapek. To je celkom dobré, ale je to tu, tu iba na 2 dní. Iba na 2 dní je to tu. Hm. OK. Uh, týdenní úkoly vyzerajú nejako takto v rýchlovke. Trikrát skupinu denných úkolu. OK, easy. Druhý, Odhrajte 8 zápasov, easy, Vy, vyhrajte 5 zápasov, prihrajte na 6 gólov, streľte 12 gólov, 3 hviezdy v momentách, 2, z, 2 hráčov dať na transfer list a kúpiť 2 hráčov z transfer listu. OK, takže weekly objectives sú úplne easy a vyzerá, že sa to opakuje každý týždeň, takže budú asi tie isté, takže objektív objectives sú úplne easy. Dvoutýdenní úkoly, to je nové, to sme nikdy nemali minulú FIFU, že týžňové, akože sa to bude refreshovať každé dva týždne, zaujímavé. 5 zápasov s Quarbetos alebo fuchems, 10 zápasov, 20 zápasov, 25, 30 zápasov. OK, toto je Big W, čiže ťa to, dá ti to XP len za to, že proste hráš hru. A je jedno, aký moc v podstate z tých troch. Takže to je dobre, to je W, to je nice. Zakladatel FC. Zvolte si domáci, to je zakladatel FC a hraním zápasu získajte XP. OK, dostaneš tu XP, -čka, XP, -čka, XP, -čka, XP, -čka. takže iba XP, jo? Jo, dobre, takže veľa XP za to, že proste si to zapneš, dostaneš ten dres, keď si splníš, keď to prvýkrát spustíš na konzoli, jo, chápem. Dobre, v poriadku, OK, čo je toto? Filtry, aha, tu si to môžeš aj zoradiť, OK, tak webapku urobili celkom fajn. Uh, dobre, čiže tu to máme toto, tu to máme sezónu, to máme základy a v rámci milníkov je tu niečo veľmi iné. Takže tu máme nejaké coiny, tu máme nejaký ten obyčajný pack, nič moc, coiny, OK, toto není nejaké zaujímavé extra. Potom je tu double, proste gold upgrade. OK, tiež nič extra. Mistrov si v momentech. 5 kpek, gold upgrade 7,5 kpek. 7,5 kapek, celkom slabota zatiaľ, čo tak pozerám. Sú tu niekde nejaké tie 100 a tak ďalej. Toto sú asi všetko štadion veci, to nás nezaujíma. No, tak tu toto máme klasiku. 8,2 plus pek, gold upgrade, 50 kápek. 125 kp, jo, takže toto už sú tie také klasiky za Square Battles, potom za Rivals tu máš 82+, tiež asi to isté, uh, tu je 100 kp, 125 kp, dobre, takže Rivals, klasika, vo Fuchem 100 isté, 82+, Gold Upgrade, 100 kek, 125 kek, jasné, v rámci Coop je tu niečo zaujímavé, asi moc nie, myslím, že toto je to isté ako predtým. Živé priateláky myslím, že tiež sú asi to isté ako minulý rok, ak si dobre pamätám. Draft myslím, že tiež sa nejak veľmi nezmenil. Jo, myslím, že nie. Uh, v bronzových týmech, striborných týmoch, jo, toto si pamätám, to sme mali aj minulý rok, neviem presne, aké tam boli odmeny, ale toto sme mali. Toto vieš tuším robiť aj v priateľských zápasoch, takže OK. Uh, Mr. Přihrá vek... Jo, toto sme tuším tiež už mali minulý rok. Áno, tiež je tu potom 100 kápek, Mr. Zakončovaní. Jo, takže myslím, že milníky v krátkosti sa myslím, že moc nezmenili. Nevidím tu nejakú, minimálne nie nejakú veľkú uh, zmenu takmer žiadnu, podľa mňa. Jo, evolúcie sú nové, evolutions, takže tu máš nejaké, nič moc odmeny, nič crazy. A lígové znalosti, počkej, toto je nové. Toto je nové, nie? Poskladaj tým zráču konkrétnych líg a odhrajte s nimi zápasy. Všechny odmeny sú neobchodovateľné. 10 zápasov, v Ultimate Team je zmenímane 4 hráči Premier League. 5 kápek, 5 kápek, 5 kápek, 5 kápek, 5 kápek, 5 kápek. A potom dostaneš 100 kápek. Uú, toto je actually celkom good. Čiže to môžeš robiť tiež s kamarátom. Môžeš to robiť proste s kamarátom, v priateľskom a dostaneš to k keď to urobíš všetko. OK, not bad, toto je nové. OK, takže to je všetko v rámci Objectives. V rámci SBCček máme doslova dostupné iba základy, kde musím to splniť a potom sa mi asi odomkne ten zvýšok. Ja sa skládne pozriem na fotby. Máme niečo iné v SBC, alebo nie? Je niečo iné... Mm -hmm. takže futbín ešte žije vo FIFA 23. OK, pochopiteľné. Takže musím toto splniť a potom sa mi odomkne zvyšok, ale nemyslím si, že asi je niečo nové v tomto. Nepredpokladám, že je niečo nové v SBC, niečo crazy. To si nemyslím. Čiže to je všetko v rámci tohto. V rámci storu máme zatiaľ iba proste klasické tieto. No a potom sa ideme pozrieť teda na Team of the Week. Team of the Week si vieme pozrieť na futbine alebo niekde. Alebo sa pozrieme na oficiálnu stránku EA. Počkej, to na Twitter, to určite niekde hodili, že hej. Je sports, museli to niekde hodiť. Yes, mám to. Ok, tak poďme sa na to pozrieť. Na futbine to ešte očividne nemajú nahodené, takže skúsime to kúknúť sem. Alebo ešte ma napadla jedna stránka a to je toto. Tuto to náhodou nemajú? Nahodené? No, ani na tejto stránke to nemajú. Dobre, takže pozrieme sa na to. V rýchlovke Team of the Week číslo 1. Prvý Team of the Week. Poďme sa na to kúknúť. Takže v prvom rade Brankar Okidia. OK, toto je inak nové, každá karta je minimálne 80 rated, už od začiatku, hneď prvý toto Čiže napríklad tento Oakidia, aký je rating? Schválne. 76. A nie, počkaj, to, to som koho zvolil pre Boha. Oakidia. Vidíš, napríklad on je 73, dostal 80. Čiže proste každá karta už bude minimálne 80 rated v toto to je zmena. Karča táto vyzerá inak riadne OP, aj, aj jej gold karta. Hej, napríklad môžeme vidieť, čo, čo tam spravili. Plus 1 na pace, strelí, prihrávky plus 1, dribbling plus 1, dostala plus 2 na obranu a plus 2 na fyzickú silu, ok, takže taký klasický toto upgrade, potom tu máme Humelsa, ktorý nevyzerá nejako úplne super, um, máme tu Lamptyho ako featured toto hráča, jo, čiže on dostal nejaký ten double boost, predpokladám, Lampty a dostal aj zmenu pozície, je na ľavom obrancovi, featured, dostal 6 pace, dali mu 8 strely, um, 11 prihrávky, Um, potom tam je 6 dribbling, ak dobre počítam, 11 obrana a 11 fyzická sila. Takže celkom pekný boost pre toho Lamptyho. Vyzerá OK, ako taký starter ľavý obranca. Um, Michitarian potom je tu ďalej, ktorý nevyzerá až tak nejak úplne neuveriteľne. Ak Turku ten tiež nevyzerá nejak neuveriteľne. Alda Vsari je tu potom ako nejaký starter hráč maximálne do Southskej to nejako linknúť. Halilovič, tiež nevyzerá nejak super. A potom tu máme Roberta Levandovského, čo je najvyššie hodnotený hráč v tomto TOTV. A jemu schválne dali plus 2 pace, plus 1 strelí, plus 2 prihrávky a zvyšok dostal plus jednotky. Takže klasický TOTV upgrade Levandovský môže byť. A potom tu máme Mohameda Salaha. Jednak neviem, či sa mi to zdá, Není náhodou Salah v každom TOTV prvom. Každý rok, Není? nemá náhodou každý rok v prvom TOTV kartu. Pri sambou. Či sa mi to iba zdá? že vždycky dostane kartu ako pr v prvom totobe. Re reálne mám pocit, ako keby vždycky bol v totobe v tom prvom. <laughs> takže máme tu Salaha, e ktorý dostal jednu pace, dva strely, jednu prihrávku, e jeden dribbling, jednu obranu a dva fyzickú silu, takže tiež nejaký klasický upgrade pre Salaha. Potom tu máme Paula Dybalu, ktorý vyzerá tiež celkom pohodičke, hlavne nejaké, ako také nejaké ezoz -ko. Jo, dali mu plus 2 pace, e plus 2 strely a zvyšok predpokladám, že sú všetko plus jednotky, presne tak. A potom máme tu Dokuho. Ú, Doku je celkom ešte taký cheap beast. Doku je celkom zaujímavá kartička. Dali mu plus 4 rating, 2 pace, uh, 5 strely, 5 prihrávky, 4 dribling, 5 obrana a 7 fyzická sila, ak dobre počítam. Takže Doku vyzerá v pohode, not bad. Potom je tu Mofi, ten tiež maximálne ako nejaký starter hráč by mohol byť zaujímavý, dostal tiež asi nejaký väčší upgrade, že? 77 jo, takže plus 4, klasická. Problém sú ale skily weakfoods, takže on asi, keďže to není feature totové karta, tak nedostane žiadny skill movanie upgrades, takže kvôli tomu tá karta bude asi trošku dead. Guirasi nevyzerá nejak super, Batajle nevyzerá nejak super, Tabakovič nevyzerá nejak super, Ojeda to isté a Carlinhos to isté. Každopádne, na prvý totobe podľa mňa celkom W totove. Lewandowski super, Salah super, Dybala super a táto Karčaui super a potom ešte je tu pár takých hráčov ako Lamptey, Not bad, Doku, Not bad. čiže za mňa celkom dobrý totove na to, že úplne prvý, tak celkom nice. Myslím si, že tým hodobí ich celkom poriešili. Takže, takže tak, takže to je myslím, že všetko v rámci kontentu, čo si vieme ako aktuálne tak pozrieť, okrem toho myslím, že už nám nič také extra nevyšlo, čiže, čiže tak, čiže prvý totove je tu, odštartovala nám IEFC, 24 ofici a, a, tak, a už musíme len počkať samozrejme, keď budeme môcť hrať zajtra, alebo teda pozajtra e, plnú hru, keď máte Ultimate Edíciu. Čiže to bude všetko k prvému kontentu počas IEFC24. Určite som šupni like, daj som odber, zapni si pre kontentu denného a vidíme sa asi zajtra o 19. Čaute ľudia.